Florbalistom Starej Ľubovne prekvapivo nevyšiel súťažný vstup do nového roka 2024. V dôležitom zápase prvej ligy proti svojej dvojičke z Michaloviec prehrali hráči Falcons 6-9. Výsledok znamená, že šanca na vyraďovaciu časť je už iba v teoretickej rovine. Tie body nám budú chýbať, ale bohužiaľ sami si na to môžeme našim výkonom prevedením na ihrisku a už to asi začína aj od toho tréningu. Kým domáci sú v tabuľke prvej ligy na 9. mieste, teda jeden stupienok od play-off, zlepšujúci sa Michalovčania túžia hlavne po záchrane. V Starej Ľubovni uspeli vďaka lepšej taktike i efektivite v zakončení. Je pravda, že možno domáci tým mal viacej loptičku na hokejkách, ale my sme si tu prišli za jasným cieľom a to je získať 3 body, čo sa nám podarilo a tešíme sa tomu, pretože sme v vodách, kde bojujeme o záchranu v prvej lige a myslím si, že aj týmto víťazstvom sme si trošku viacej pomohli. Na Staroľubovňanov čakajú ešte 4 zápasy v základnej časti, medzi nimi aj suverén súťaže z Dubnice. Prípady postup do play-off by tak bol už iba malým zázrakom. Aj preto sa po ostatnej sérii porážok skloňovala z úst viacerých skúsených hráčov nespokojnosť. Hlavne superi proti nám sa budú chcieť dotiahnuť na to play-off, takisto, lebo je to celá tabuľka je tesná. Je tam nejaký trojbodový rozdiel, čiže ľahký zápas v tej líge nie je. Vidíme to a keď nezačneme mákať proste do tých tréningov a dávať tam 120%, tak neviem, ťažko sa tam možno aj udržíme v tej líge. Pozitívom stretnutia proti Michalovciam bolo, že strelecký účet v prvej líge si otvoril ďalší z mladíkov Tomáš Smrek. Naopak zlou správou bolo nepríjemné zranenie Rolanda Urbana. Ten sa pri jednom z návratov do defenzívy síce snažil zabrániť gólu, no jeho nešťastný dopad na palubovku však podľa všetkého znamenal vyklbený lakeť. Počínanie Falcon Stará Ľubovňa budeme sledovať aj naďalej.